Životná cesta Rozamunde Pilcherovej sa skončila. Nemám dobrý pocit, keď viem, že tu tak dlho budeš sama. Dnes večer si s televíziou Doma. Ak ma teda ešte chceš, tak to spolu skúsme. Pripomenieme kráľovnú romantiky s filmami. Teraz sa už od tejto ženy nepohnem. Kým budem žiť? Argentínske tango a Pekný pár. Dnes od 20:30 na Doma.